Inštitút pre verejné otázky začína s novým formátom, ktorý je určený pre širokú verejnosť. Ide o podcast Ivo, teda budú to rozhovory so zaujímavými hostiami na aktuálne alebo dlhodobejšie témy. V tomto úvodnom dieli podcastu Ivo sa budeme zhovárať s prezidentom Ivo Grigoriom Mesežnikovom o vojne Izraela a Hamasu v lokálnom, regionálnom a globálnom kontexte. 7. októbra zaútočili teroristi z Hamasu na Izrael v doteraz nebývalej miere. Pán Mesežnikov, prečo k tomu mohlo dôjsť a aký význam má táto udalosť pre región a svet? Prešlo už viac týždňov od tejto udalosti. Myslím si, že je oprávnené uvažovať aj o tom, že nielen v regionálnom kontexte, a možno aj v celosvetovom, že svet, tak ako sa hovorilo, že pred 11. septembrom a po 11. septembri bol iný svet, tak ja si myslím, že pred 7. októbrom a po 7. októbri sa dosť zmenilo vo vývoji nielen na Blízkom východe a nielen vo vzťahoch medzi Izraelom a Palestínou, prípadne Izraelom a ďalšími štátmi na Blízkom východe, ale aj vo svete. Tak prečo k tomu došlo, je niekoľko interpretácií. Ja si myslím, že každá z týchto interpretácií má v sebe niečo racionálne a samozrejme súvisí aj s tými vzťahmi medzi palestínskou autonómiou, Izraelom a Hamasom. Má určite súvislosť s tým, ako Izraelu sa darilo nadväzovať vzťahy s ďalšími arabskými krajinami a že bolo takmer na spadnutie podľa možno neúplne oficiálnych informácií, ale pomerne spoľahlivých zdrojov, že dojde k normalizácii vzťahov medzi Izraelom a jedným z najrenomovanejších arabských štátov, Saudskou Arábiou. A teda aj to, že Irán rozohrával svoje regionálne hry a sa snažil zabraniť tomu, aby Izrael vôbec dokázal normalizovať vzťahy s arabskými štátmi, aj teda v tom okolí najmä, a už vôbec teda nie so Saudskou Arábiou, ktorú Irán považoval a považuje stále za svojho najväčšieho geopolitického rivala. Napriek tomu, že Číne sa podarilo dosiahnuť istý posun práve vo vzťahoch s týmito štátmi a zrejme to súviselo aj s tým, ako v Izraeli v priebehu niekoľkých posledných mesiacov sa vyvíjala situácia okolo tej súdnej reformy. Čiže kombinácia si toho všetkého podnetila aktérov, ja tomu hovorím, že osy zla dnes vo svete a Irán podľa mňa je členom tejto osy, jedným z takých proxy Hamasom, na Izrael zaútočiť. Čo však samo o sebe by asi až tak veľmi neprekvapovalo, pretože už niekoľkokrát v priebehu posledných 10 ročí Hamas s Izraelom bol v takejto konfrontácii, že Hamas zaútočil. Niekedy sa podarilo uniesť nejaký menší počet, alebo iba jedného. Ostreľoval raketami, samozrejme. Izrael odpovedal samozrejme ťažkými protiútokmi, najmä bombardovaním objektov Hamasu, ale po nejakom čase sa dohodlo nejaké primerie a to vydržalo potom určitý čas. No ale na rozdiel od takýchto prípadov, toto malo podľa mňa úplne iný charakter. Teraz každý deň v podstate sa dozvedáme, že čo všetko zrejme ešte ten útok znamenal a ako mohol vyústiť. Ale už to, čo sa odohralo v prvý deň, úplne v prvý deň, bolo jasné, že proste zaútočilo veľké komando. Spočiatku to vyzeralo, že niekoľko desiatok militantov Hamasu, potom zrejme už stovák, keď prichádzali informácie, že kde všade sa objavili a napokon podľa odhadov ich mohlo byť od 3,5 až do 5 tisíc. Ale najmä tá brutalita, s ktorou títo militanti zabíjali Židov. Židov a každého v podstate, koho oni považovali za nejakého nežiaduceho. A samozrejme aj cudzincov, ktorí tam boli, aj arabské teda obyvateľstvo, ktoré oni zrejme považujú za teda tí, ktorí spolupracujú s Izraelom a žijú so Židmi, že ich považujú za nejakých zradcov. Čiže tá miera beštiality podľa mňa prekročila všetko, čo sme v tomto konflikte poznali, a nielen v tomto konflikte, aj v iných konfliktoch. Tu by som ešte dodal, že ešte bol jeden taký vonkajší aspekt, o ktorom sa začalo hovoriť najmä po tom, čo jeden zo štátov
dosť vzdialených, ale geograficky, ale aktívnych v tých blízkovýchodných nejakých trendoch vývojových, teda Rusko. Ako Rusko zareagovalo na túto samotnú udalosť a tá úvaha už možno, že aj predtým, ale to sa potvrdilo, že tá úvaha tiež má právo na existenciu, že Hamas zaútočil s vedomím, že tá celá pozornosť sveta sa odvratí od rusko-ukrajinskej vojny. A ja si myslím, že ak aj toto mala byť nejaká úvaha, prečo hovorím v tejto súvislosti o Rusku, pretože sa objavujú rôzne informácie, ktoré majú spravodajsko-operatívny charakter, ale zatiaľ neboli potvrdené priamo faktami, ale to neznamená, že sa tak nemohlo stať, že aj Rusko do toho nejakým spôsobom vstúpilo. Okrem teda Iránu, ktorý má týchto svojich proxy, to sú Hamas, Hizballah, Husiti, ale zároveň aj nejaké stopy, proste o tom sa tak uvažovalo, že nejaké stopy mohlo zanechať aj Rusko. No a samozrejme v záujme Ruska nielen odvratenie medzinárodnej pozornosti mediálnej, ale zároveň aj pozornosti tých krajín, ktoré podporujú Ukrajinu, a toto sú Spojené štáty a samozrejme Európska únia, členské krajiny NATO, a zároveň bol veľký predpoklad, že tieto krajiny sa postavia za Izrael. Tak sa napokon aj stalo, pokiaľ ide o postoje vlád väčšiny týchto štátov. Takže aj toto bol taký asi faktor, ktorý to ovplyvnil. Takže suma sumarum, okolnosti zrejme sa tak vyskladali, že ten 7. október bol iniciátormi toho celého neuveriteľného proste besnenia, ktorého sme boli svedkami. Ja som teda v ten deň, to bola sobota, a teda sledoval som to proste celý deň a stále sa otvárali nové akože skutočnosti. A ešte samozrejme nevieme, aké malo byť finalité, pretože o tom si poviem možno viac, kto čo zlyhalo, že zámer podľa mňa bol ešte širší aj v súvislosti už potom so samotným Izraelom. Mohli by sme si niečo povedať k histórii? Aké je vlastne historické pozadie tohto konfliktu? To, čo sa odohralo, nedá sa úplne odabstrahovať od tých predchádzajúcich dejín konfliktu. Proste Hamas je skupina, ktorá napriek existencii Izraela, napriek tomu, že existuje proste rezolúcia OSN, ktorá predpokladá vytvorenie aj druhého štátu, nielen židovského, na území Palestíny, to je ten Izrael, ale zároveň arabského štátu, tak Hamas neuznáva. Hamas neuznáva nielen Izrael, Hamas neuznáva ani ako proste vytvorenie druhého štátu Hamas odmieta. Tak ten konflikt blízkovýchodný, on samozrejme mal svoje nejaké konkrétne fázy. Najprv bola vojna za nezávislosť Izraela, Židia akceptovali akékoľvek rozdelenie Palestíny, akceptovali to, zatiaľ čo na druhý deň po vyhlásení štátu Izrael armády 7 arabských štátov zaútočili na Izrael. Takže Izrael ustal, v podstate to vojne zvíťazil. Časť územia, ktoré obsadil vtedy, sa zaradili do izraelského územia, zostali územia, ktoré Izrael v tejto vojne nedokázal okupovať, a tieto územia boli okupované arabskými štátmi, konkrétne 2, Jordánskom, ten tzv. Západný breh, Judea, Samaria, a potom sektor Gaza, Egypt bol okupovaný Egyptom. A napriek tomu, že arabské štáty mali možnosť vytvoriť, či už na všetkých tých obsadených územiach, alebo iba na časti, arabský štát, nevytvorili ho. Že to znamená, oni sami popreli tú možnosť. Že nejaký palestínsky arabský štát ani v tom období, keď teda arabské krajiny využili to, že zaútočili na Izrael, a predsa len aj oni mali nejaké v úvodzovkách zisky. Nielen Izrael získal väčšie územie, tak ako v každej vojne dejiny sa neskončili. Ten, kto obhají svoje územie a proste to územie obsadí, a je to súčasť naozaj konfliktu o územie, o teritorium, no tak si to ponechal, a v podstate hranice Izraela z roku 67, to znamená tesne pred vojnou medzi Izraelom a ďalšími arabskými krajinami, že sa považujú za medzinárodné uznané izraelské územie. Ale stále ten palestínsky štát, on v podstate nevznikol doteraz. A nevznikol podľa mňa, mám na to samozrejme množstvo rôznych podporných argumentov, vzniklo predovšetkým preto, že sa postavili arabské štáty, či už v mene Palestíny, alebo aj samotní palestínsky Arabi, prostredníctvom svojich zastupcov, že akékoľvek iné riešenie než v odzvukách vyčistenia Palestíny od Izraela neakceptovali. Celý čas neakceptovali. A v podstate aj dnes tá situácia medzi Izraelom a Palestínou nie je taká jednoznačná, že by
ja neviem, Palestínci chceli si vytvoriť vlastný štát a zároveň vo všetkom proste by akceptovali Izrael. No je tam ešte samozrejme otázka Jeruzalému, ktorý podľa Izraela je nedeliteľné hlavné mesto Izraela. Pred rokom 67 Izrael v podstate kontroloval iba tú západnú časť. Od roku 67 po tej vojne s arabskými susedmi, teda Jordánsko to vstúpilo, tak v podstate Jeruzalém obsadil. Židia hovoria, že oslobodil. Ja v podstate s tým súhlasím, že to bolo oslobodenie, bo ako Jeruzalém je posvätné mesto pre Židov určite viac než pre moslimov. Proste tiež na to je veľa podporných argumentov. No, čiže potom bola vojna 73. roku, keď arabské krajiny sa pokúsili o nejaký revanš. Ten revanš im nevyšiel. Myslím si, že realisticky vedenie minimálne dvoch štátov, Jordánska a Egypta, usúdili, že je lepšie pre vzťahy s Izraelom naozaj ich normalizovať, uznať Izrael a zbaviť proste tieto vzťahy vojnového charakteru. Izrael v roku 67 obsadil Sinajský poloostrov a vrátil to Egyptu, čiže Egypt kontroluje Sinajský poloostrov. Je tam nejaká dohoda o režime prítomnosti vojenských jednotiek Egypta na Sinaji. Je to taká poistka, že Egypt nezautočí na Izrael, ale v podstate Egypt plne spravuje Sinajský poloostrov a západný breh Jordánu zostával pod teda izraelskou kontrolou. No ale potom, čo sa začal ten mierový proces, môžeme o ňom si myslieť čokoľvek, ja si myslím, že bol neúspešný z tých istých dôvodov, teda o akých som hovoril v súvislosti s tým, že prečo nevznikol palestínsky štát, tak vznikla palestínska autonómia, ktorá kontroluje značnú časť územia západného brehu, takzvaného Judeja a Samarie. Menšiu časť kontroluje Izrael, to súvisí s tým, že sa tam po roku 67 začal taký osidlovací proces židovských osad. Izrael tvrdí, že keďže status týchto území nie je jasne definovaný a neprichádza nejaké riešenie, tak Židia proste majú právo na to, aby vo svojej zasľúbenej zemi minimálne proste sa usadzovali. To neznamená, že Izrael prichádza na toto územie a priamo okupuje, ale anektuje. Izrael neanektoval zatiaľ zo západného brehu ani jeden štvorcový centimetr. Iba kontroluje tie územie, kde žijú Židia. A za normálnych okolností, keď si predstavíme, že medzi dvoma krajinami, ak by teda vznikol palestínsky štát mierový, že by mohli bývať aj ľudia z iného štátu a s iným občanstvom. To sa nedá vylúčiť, pretože tak žije v podstate drvivá väčšina civilizovaného sveta, že ľudia inej národnosti, dokonca inej štátnej príslušnosti môžu žiť na území iného štátu, ale je to dnes nepredstaviteľné. Potom boli konflikty okolo vzťahov medzi Izraelom a časťou palestínskej politickej reprezentácie, potom čo jordánsky král, ešte predchodca súčasného kráľa, v podstate Palestínčanov vyhnal do Libanonu, keďže zasahovali do vnútorných záležitostí Jordánska, tak oni sa usadili, ich zástupcovia politickí a ozbrojené zložky sa presťahovali do Libanonu a potom teda Izrael niekoľkokrát bojoval proti ním, keďže stále provokovali, vyvolovali konflikty a bolo niekoľko izraelsko-libanonských vojn, posledná v roku 2006. Keď sa pozrieme na mapu, akého územia sa to týka a akého počtu obyvateľov, tak v akékoľvek inej časti sveta by to bol konflikt, ktorý by bol úplne, povedal by som, že mimo radarov aj svetového spoločenstva, čo samozrejme nechcem tvrdiť, že takto by malo byť, ale proste oproti rôznym regionálnym konfliktom s väčším nasadením aj vojenskej síly, aj obyvateľstva, aj s konfliktnejšími vzťahmi a tak ďalej, že na mape to vyzerá ako taký malý fliačik. Napriek tomu, keď sa urobí nejaká analýza mediálneho obsahu o pokrytí, spravodajskom, analytickom pokrytí rôznych vojenských konfliktov, tak blízkovýchodný konflikt je suverene na prvom mieste. Proste a nikto, nejaký iný konflikt mu nekonkuruje. Hej, že udalosti na tejto malej časti zemegule vyvolajú obrovské napätie medzi rôznymi štátmi, aj vzdialenými štátmi. Hej, do toho potom sa zapájajú tieto štáty prostredníctvom rôznych akcií, konkrétne napríklad v tejto situácii, keďže je veľké podozrenie, že Irán nielen vedel o týchto aktivitách, o príprave týchto aktivitách, ale dokonca aj pomohol. On možno nemusel vedieť, že konkrétne v tento deň sa to uskutoční, ale podľa mňa tá príprava musela byť v spolupráci s iránskymi inštruktormi. Tak keďže bola obava, že môže Irán potom
či už s pomocou Hizbalahu alebo z Izraela, teda Hizbalahu a samotný Irán by mohli na Izrael zaútočiť, tak Spojené štáty poslali 2 lietadlové lode do Stredozemného mora, do východnej časti a potom 1 jadrovú ponorku do Perského zálivu. To sú veci, o ktorých málo kto vôbec predpokladal. Myslím si, že Spojené štáty dosť znížili riziko proste širšej takej regionálnej vojny. Takže toto je taký nejaký historický rámec a to všetko samozrejme, že ovplyvňuje ten súčasný vývoj. Vyjadrím ešte na záver samozrejme svoj názor. Ja som tiež považoval dvojštátne riešenie za najlepšie, ktoré by mohlo priniesť Blízkomu východu naozaj stabilitu a mier, ale som si istý, že po tom, čo sa odohralo, a ešte teda tá kauza nie je uzavretá. Ja si myslím, že napriek tomu, že budú deklarovať podporu teda tomuto riešeniu dvoch samostatne oddelenie existujúcich štátov na území Palestíny, podľa mňa tento koncept je nenavratne mŕtvý. Pán Mesežníkov, čo teroristi týmto aktom dosiahli a ako sa skončí odvetná operácia Izraela podľa vás? Ja keď som videl zábery oslavujúcich palestínskych Arabov v Gaze, v ten deň alebo na druhý deň, že to boli také virálne videá tých Palestínčanov oslavujúcich smrť Židov. To bolo ináč neuveriteľné, že okrem teda toho, že ako väčšinou oni rozdávajú tie sladkosti, tak oni ešte niektorých zajatých, v podstate unesených Izraelčanov vlačili po uliciach. Myslím si, že nie všetci ešte boli naživo, ale boli aj takí naživo a snažili sa ich ešte proste dobiť. Hej? Ale pritom vyjadrovali svoju radosť toho. Tak som rozmyslel, že čo asi títo ľudia očakávajú, že aké prídu následky. To bol neuveriteľný prejav barbarstva. Hej, nielen to, čo urobili kombatanti Hamasu tým Židom, ale že ako bežní ľudia v Gaze sa k tomu postavili. Že to bolo neuveriteľné barbarstvo. Ale podľa mňa toto ešte bola neuveriteľná stupidita, pretože bolo jasné, že za to príde veľmi krutá odpoveď. Izrael to nemohol nechať tak. Poprvé príde krutá odpoveď, po druhé príde solidárny postoj celého západného svetu voči Izraelu. Teraz hovorím celý západný svet, samozrejme politickú reprezentáciu. Hej, to znamená vedenie jednotlivých demokratických štátov, ktorí, nie všetky z týchto štátov sú jednoznačnými spojencami Izraela, ale minimálne sú partnermi. A proste niečo také, ak sa odohráva, tak samozrejme, aj keď majú s Izraelom nejaké rozdielne názory na niektoré otázky, napríklad otázka tých settlerov, otázka tých osadníkov, hej, tá rozdeľuje Izrael a teda väčšiu časť členských krajín Európskej únie, napríklad. Pretože tí ľudia, ktorí toto robili, si neuvedomovali, že v priebehu niekoľkých dní príde ťažká odveta. Ona samozrejme aj prišla. Najprv prišla v podobe takého cieľeného bombardovania územia Gazy, tam, kde sa nachádzajú rôzne zariadenia a priamo teda aj ozbrojenci Hamasu. Izrael má dobre zmapovaný terén, takže mal zmapované samozrejme všetky tie objekty. To bombardovanie sa začalo a trvalo takmer 3 týždne, možno že aj viac. A samozrejme ešte sa očakávalo aj to, že Izrael, keďže zadefinoval, jednak vyhlasil vojnu Hamasu. To je málo kedy v súčasnosti nejaký štát vyhlasí buď iného štátu, ale proste aj nejakej síle, ktorá prepadla tento štát vojnu. Izrael vyhlasil vojnu, to znamená, bolo jasné, že Izrael sa zapojí so svojou proste najväčšou sílou, ktorú má, a zároveň aj izraelská vláda, a k tomu sa pridala celá izraelská spoločnosť, ktorá bola rozdelená v tom čase. Hej, ľavica, pravica, priaznivci tej súdnej reformy, odporcovia súdnej reformy, sú tam sekulárni, sú tam ortodoxní a tak ďalej, ale v tomto sa zjednotili všetci. Nepočul som nejaký hlas, ktorý by to spochybňoval. Iná vec, že ako k tomu pristupujú teraz rôzne skupiny, ja neviem, sú tam stovky ľudí príbuzných tých zajatcov, pre nich akože priorita je samozrejme oslobodenie tých unesených. Ale hlavný cieľ bol zadefinovaný zničenie Hamasu. Úplné zničenie. Také zničenie, že teda od Hamasu aby zo Hamasu nezostalo nič. To znamená všetky možnosti nejakého primeria, proste nejakej dohody s Hamasom, absolútne preč. Tak to som rozmyslel, že ako je možné, že títo ľudia si neuvedomili, že po týchto brutalitách príde ťažká odveta a oni, aj teda civilisti, o ktorých sa hovorí, že ich treba oddeliť od Hamasu, že sú to nevinné občania, no po právnej stránke asi to sedí, že ten, kto sa nedopustil zločinu, samozrejme je nevinné, ale po tej politickej stránke oddeliť obyvateľstvo
Gáze od Hamasu, je problém, že oni sami sa neoddelujú od Hamasu. Hej. Tam neboli nejaké protesty, nič, proste ľudia, v podstate to bola náhodná vzorka tých, ktorí oslavujú to vraždenie na tomto meste, kde boli Židia mŕtvi. To ja si myslím, že v každej časti Gázy by sme boli svedkami podobných udalostí. No, to znamená, čo sa týka tej zodpovednosti, nehovorím teraz o tom, že by teda každý bol vinný za činy svojho vedenia, ktoré mimochodom bolo zvolené v roku 2005, myslím si, že vo viac menej slobodných voľbách. No, takže, no a teda ten priebeh je taký, že Izrael v podstate vybombardoval väčšiu časť tých objektov Hamasu v tej severnej časti, v tej južnej časti menej a postupne veľmi, povedal by som, že šikovnou metodou, pretože sa čakalo, že tá invázia bude taká spektakulárna, že to môže podnetiť aj napríklad Irán hneď zaútočiť, alebo Hizballah teraz provokuje, ale zdá sa, že pochopil, že teda s 2 lietadlovými loďami v pár kilometrách od Bejrútského prístavu asi by ťažko prežil, keby na to Spojené štáty by určite sa zapojili v prípade, keby začal svojim potenciálom ohrozovať Izrael. No takže Izrael konzekventne postupuje, Izrael sa snaží uľahčiť situáciu tým civilistom. Podarilo sa to, voči čomu sa postavili, no ja hovorím tomu, že spojenci Hamasu a dokonca aj možno, že z neznalosti aj zastupcovia rôznych medzinárodných organizácií, ktoré keď Izrael žiadal, aby ľudia odišli zo severu na juh, tak sa postavili proti tomu aj, ja neviem, Svetová zdravotnícka organizácia, rôzne ľudskoprávne organizácie tvrdili, že to nie je možné, že to v podstate narušuje ľudské práva a tak ďalej. Áno, tak určite by to bolo obmedzenie, ale vďaka tomu, že tých, ja neviem, podľa odhadov, ja neviem, či uvádzajú sa rôzne odhady, že do 800 000 občanov z tej severnej časti odišlo do južnej, a tým pádom si zachránili mnohý život. No ale boli aj takí, ktorí zostali z rôznych dôvodov a teda Hamas ich udržiaval, samozrejme Hamas bol proti tomu, aby tí ľudia odišli. Tak tým samozrejme, tým, že ľudia odišli, ja si myslím, že treba to takto pomenovať, že proste presvedčovacie akcie Izrael okrem letakov, okrem telefonovaní, okrem proste upozorňovania, že prichádzajú lietadla, ktoré budú bombardovať proste zariadenie Hamasov, ak sa tam zdržuje nejaký civilista, tak v podstate jeho život ohrozený. No a tým, že teda značná časť odišla, tak pre Izrael samozrejme vznikli z hľadiska proste operatívneho postupu priaznivejšie podmienky. A ja si myslím, že tento útok je to v podstate obranný útok. Hej. Táto invázia podľa mňa je nezastaviteľná. Izrael ju dokončí vtedy, keď nezostane na území Gázy ani jeden ozbrojenec. Problém bude samozrejme s tými, kto sa nachádza v tých tuneloch. Hovorí sa, že je to 500 kilometrov dlhý akože systém tých tunelov, ale ak si niekto myslí, že Izrael v tejto situácii poskytne naozaj nejaké primerie, možnosť primeria, možno, že nejaká pauza, ale určite to nebude to, čo sa žiada na tých propalestinských akciách, že ceasefire. No, dobre sa žiada ceasefire, keď najprv povraždíte tisíce civilistov, stovky a tisíc civilistov a potom, keď príde ten, koho ste vyprovokovali, aby vám to vrátil, a ja si myslím, že iná možnosť než totálna eliminácia Hamasu tu nie je, tak potom kvílite, že Izrael, ako oni hovoria, pácha vojnové zločiny, hoci samozrejme to vôbec tak nie je. Existencia štátu Izrael bola od začiatku krehkou záležitosťou. No Izrael to vždy ustal a neustále sa rozvíjal po ekonomickej aj bezpečnostno-obrannej stránke. Zmení na tom niečo táto udalosť? Aká je teraz po týchto útokoch životaschopnosť štátu Izrael? Absolútne súhlasím s tým, že Izrael je samozrejme v tejto časti sveta najsilnejší hráč a samozrejme má dostatočný potenciál na to, aby si zaistil prežitie. No lenže otázka je teraz taká, že zaistiť prežitie štátu, ale v akých podmienkach a s akými výsledkami. Tak zatiaľ do 7.10.2023 vo všetkých tých konfliktoch, aj ťažkých, kde teda naozaj Izrael strácal aj v tých vojenských
proste aktivitách svojich vojakov, aj samozrejme boli aj civilné obete, aj všetky tie intifády, ktoré proste boli v podstate iba šnúro teroristických útokov, že tiež hynuli stovky ľudí, ale ešte nikdy sa nestalo, aby nejaká vonkajšia síla prepadla Izrael a niekoľko hodín si mohla dovoľovať na jeho území čokoľvek a tým ohrozovala samozrejme, teda táto síla nielenže ohrozovala, že zabíjala, neľútosne zabíjala, vraždila, znasilňovala a robila aj horšie veci. Tak toto ešte v Izraeli sa nestalo, že Izrael sa spoliehal na to, že svoju technickú proste preváhu dokáže tak pretaviť do bezpečnostnej situácie, vyvolávajúci pocit absolútnej bezpečnosti, aj teda aj ten bezpečnostný systém, ktorý bol vytvorený v Izraeli akože smart, to fakticky to bol tak akože smart fence, že ten vonkajšia sila dokázala deaktivovať a potom došlo k tomuto besneniu. Tak teraz, ja si myslím, že pre Izrael teraz je úloha vymyslieť taký zas systém, ktorý, on asi bude náročný aj finančne, bude náročný aj na jeho sprevádzkovanie. Ja som mimochodom v roku 2019 bol v jednom z tých kibucov. Ja som bol v Nahalose a bol som asi vo vzdialenosti od Gázy, no stali sme práve pri tomto osnatom drote, hej, pri tomto plote akoby. A tú Gázu bolo vidieť. A teda ukázalo sa, že proste to nie je dostatočné, že zrejme Izrael sa spoliehal na to, že toto všetko, celý ten systém, že je nedostatočný. To znamená, že bude treba možno, že aj tradičnejšie nejaké zariadenie. Povedal by som, že analogové. Napríklad, ja neviem, tam nebola umiestnená ani jedna mína. To znamená, že stačilo iba preraziť ten plot, znefunkčniť to, teda sledovacie zariadenie a tisícky votrelcov sa dostali na izraelské územie. Tak toto je niečo, s čím Izrael predtým podľa mňa nebol konfrontovaný. To znamená, bude treba zrejme tam vytvoriť po celej tej hranici s tou Gazou a možno, že na základe aj proste týchto skúseností aj v iných častiach územia Izraela, ja neviem, ako tak Sinajský poloostrov zatiaľ je pomerne stabilné, ale keďže už dnes tzv. Husiti ostreľujú Izrael svojimi balistickými raketami dodanými Iránom až z Jemenu, tak to znamená, že áno, ja si myslím, že Izrael stále má ten potenciál, on má samozrejme výhodu, že vyrába pre seba dosť akože strategicky dôležitých zbraní. Niečo dostáva od Spojených štátov, ale vyvíja vlastné systémy, ktoré mimochodom aj vyváža do iných krajín, aj do Európy. Napríklad teraz Fínsko podpísalo s Izraelom dohodu proti raketovom protileteckom systéme. Len teraz bude treba naozaj prehodnotiť proste tento celý systém ochrany obyvateľstva. No ak niekto bol v Izraeli a teda bol napríklad aj v tejto časti krajiny, tak to je taká idylka. To idete proste niekoľko kilometrov a najprv jeden kibuc, no nie v pravom zmysle slova kibuc, tak ako to bolo predtým, hej, že niečo také spojené, nejaké kolektívne hospodárstvo, to je normálne. Taká osada asi by nebol vhodný termín, keďže sa to môže poplesť tými osadami na Blízkom východe. Proste taká dedinka, kde proste je 20-30 domov, kde žijú ľudia, majú tam svoje nejaké záhradky, majú svoje kvetinače, majú svoje zariadenia a potom ďalších 5 kilometrov púšť. Ako títo militanti mali zrejme plány, presne vedeli, že kde, čo sa nachádza, takže každá skupina sa zameriavala na tento kibuc a nebolo možné ich ochraniť. No jednak to, že armáda nevedela presne, čo sa deje, informácie prichádzali také dosť zmetočné. Predstava, že v každom kibuci proste bude umiestnená nejaká posadka vojenská, ja si myslím, že je absolútne nereálne. To znamená, že treba urobiť niečo také, aby tí ľudia sa cítili bezpečne, aby tam žili, pretože teraz je to vyľudnené. Takmer tam asi 89-90% ľudí odišlo, hoci teraz tam situácia je veľa bezpečnejšia už z Gazy, myslím si, že neprenikne nikto, pretože už izraelská armáda je v tej Gaze. A teda, čo sa týka tej osy zla, ako je možné, že ten Hamas zaútočil? Áno, ja si myslím, že to, čo ste sa pýtali, tak oni zrejme počítali s tým, že ja už neviem, či naozaj reálne bolo tak, že Hamas to sám vyprovokoval, teda sám išiel do toho, alebo mali požehnanie od Iránu. Dnes napríklad vraj Irán vyhlasil, že keďže ste to urobili bez konzultácií s nami, tak my vám teraz nepomôžeme. Ale ja si myslím, že to môže byť tiež taký zahmlievací manéver. Ja osobne si neviem predstaviť toho, že Irán o tom nevedel. Podľa mňa na 99 a 99% vedel a na 100% im pomáhal to pripraviť. Na 100%. Nemám nejakú pochybnosť o tom. Tak asi počítali s tým, že teda
vyvolajú nejaký väčší konflikt, Izrael sa do toho zapojí, no a potom začne ostreľovať Hizballah, títo husíti z juhu Jemena a potom ešte sa pridá Irán. No lenže tieto plány v podstate im skrížila nielen odveta Izraela, ináč treba povedať, že 1500 tých militantov bolo zabitých na území Izraela. To znamená, oni stratili polovicu tých, teda no, možno, že trošku menej, ale proste reálne oni stratili obrovskú časť toho svojho invázneho nejakého toho korpusu, toho zboru. Takže akože tiež to nebolo celkom akože úspešné z hľadiska dosiahnutie cieľov. Áno, oni chceli podľa tých dokumentov teraz objavovaných, že chceli sa pribiť až na západný breh a existuje ešte taká. No, ja si myslím takto, že všetko, mnohé veci sa ešte z tých odpočúvaní a z vyšetrovania, teda odpočúvaní týchto ľudí, vypočúvaní týchto ľudí a z vyšetrovaní Izraelom ešte všeličo zistíme. Ale na základe toho, čo teraz vieme, že chceli sa pribiť na západný breh, vyvolať aj tam nejaké povstanie, to by už bol samozrejme pre Izrael veľký problém. Teraz Gaza, západný breh, sever, to je Hizballah, tak tomto a plus ešte keby sa do toho zapojil Irán, tak to pre Izrael by bolo naozaj sakramensky ťažká situácia. No ale prečo? Tak nedostali sa na západný breh, pretože potom už prišla armáda a už teda nebolo možné, nemali dosť síl. Oni potom ešte, myslím, že tak do 5 dní ešte akože likvidovali tých, ktorým sa podarilo niekde skryť, ale oni už sa snažili skôr sa dostať naspäť do Gazy. To už teda nebolo tak, že niekam proste sa hýbali dopredu. No ale že čo ich vraj odvratilo, respektíve čo im znemožnilo sa presunúť na západný breh, že začali proste tieto jatky, že keď videli možnosť, že budú proste tých ľudí zabíjať, tak sa začali sústredovať na zabíjanie. Na tom participovali, treba povedať, že aj civilisti a že dokonca podľa svedectiev niektorých tých svedkov, že tí civilisti boli horší než tí samotní akože militanti. No ale v každom prípade proste sa zapojili do toho, to samozrejme to územie bolo predsa len, tam bolo niekoľko desiatok štvorcových kilometrov na tom celom území, čiže rozprchli sa a snažili sa poprvé zabiť čo najviac ľudí a potom aj tých ľudí aj zajať čo najviac ľudí a uniesť. Tak to ich samozrejme, no ak vychádzame z tejto premisy, že chceli sa pribiť na západný breh, tak to ich odvratilo. No a plus teda potom prišla tá izraelská armáda. No a teda, takže toto bol prvý faktor, ktorý odvratila Hizballah a Irán. A druhý faktor, o ktorom sme sa tu už zmienili, že Spojené štáty dali jasne najavo, že sa oni zapoja do tejto vojny. To ešte, ja si myslím, že ešte predtým nič také nebolo. Bolo v roku 1967 varovanie Sovietskeho zväzu, že ak Izrael neprestane, ak Izrael aj v 67. aj v 73. V 73. dokonca Izrael sa vylodil na africkej časti, teda na africkom brehu Suezského kanálu. Že potom Sovietsky zväz nejak sa do toho zapojí. No teraz Spojené štáty to priamo takto nepovedali, ale bolo absolútne jasné, že teda Spojené štáty sa zapoja. Takže aj to podľa mňa tejto osi zla, ktorá je širšia než iba Irán a teda proxy. Ja si myslím, že tak je tam ešte Severná Kórea, ktorá Iránu dodávala zbrania, dodávala im prototypy niektorých v minulosti tých sovietských alebo ruských rakiet, ktoré teda Iránci zdokonalovali. Tak ja si myslím, že Severná Kórea je súčasťou tejto osy zla, plus Rusko samozrejme. Rusko spolupracuje s Iránom. Sú podozrenie, že už začali dokonca v tej jadrovej oblasti, možno v oblasti raketovej techniky a Irán dodáva Rusku v rámci teda boja ruskej vojny proti Ukrajine, im dodáva svoje drony. Takže to je, myslím si, že to je priliehavý názor, čo sa týka názvu proste tej osy zla. No a je tam ešte v pozadí Čína, ktorá sa neangažuje takýmto spôsobom, ale tiež určite nie je na strane Izraela. Prečo je v Palestíne a špeciálne v pásme Gazy taká vysoká natalita a taký vysoký počet mladých ľudí? A aký je zmysel pásma Gazy, alebo lepšie povedané, aká môže byť budúcnosť pásma Gazy v jej pôvodnej forme? Ide o to, že ešte aj pred odvetnou akciou Izraela bola Gaza územím s veľmi slabou až takmer žiadnou ekonomikou, teda keď odhľadneme od príjmov od zahraničných donorov. No, ja začnem asi z tej druhej otázky, na to sa dá odpovedať krátšie.
Prvá otázka je podstatná podľa mňa. To je podstatná, proste, ak dostaneme sa k tomu. No a čo sa týka tej natality, no tak Gaza, v podstate aj západný breh Jordánu, tak prechádzajú istými demografickými zmenami, ktoré majú podľa mňa aj také kultúrno, nejaké náboženské možno pozadie, že sa posilňujú tie prvky konfesionalizácie, by som povedal, aj toho rodinného modelu. Mimochodom, to je dobrá odpoveď na obvinenie Izraela, že Izrael vraj pacha genocidu na palestínskom obyvateľstve a najmä teda v Gaze. Je to samozrejme, oni teda za tú genocidu považujú občasné, vyprovokované Hamasom selektívne bombardovanie alebo ostreľovanie objektov Hamasu. Toto oni nazývajú genocidou, pretože pri každej vojne sú civilné obete a existuje také pravidlo, ktoré nikto nezrušil. Ani nemôže byť zrušené, pretože je to realita, že pri všetkých vojnách, kde teda je nejaký iniciátor, proste niekto, kto rozputal tú vojnu, tak všetky obete, vojenské, civilné, na jednej strane, na druhej strane, všetky tieto obete treba pripisovať zodpovednosť za tieto obete a vinu za tieto obete na krajinu, ktorá rozputala vojnu. Preto dnes nikoho nenapadne obviňovať spojencov za bombardovanie napríklad nemeckých miest, že oni spôsobili proste tieto civilné obete. Nie, spôsobilo to nacistické Nemecko, hitlerovské Nemecko, ktoré rozputalo druhú svetovú vojnu. A tak by sme mohli postupovať voči každej vojne. A samozrejme, že Hamas je dnes zodpovedný za všetko. Za tých zabitých Židov, v podstate za vlastné vojenské obete, samozrejme spôsobené teda vojenské obete Izraelu, ale aj za to civilné obyvateľstvo, ktoré mimochodom zachraňuje dnes Izrael, a nie teda Hamas. Hamas je dnes riadnou vládnou silou v Gaze, ale používa civilistov ako živé štíty. No ale aby som sa vrátil. No a teraz to obyvateľstvo rastie, čiže tá genocída vôbec sa neodohráva. Genocída je ako systematické vyvražďovanie na základe nejakej identitnej charakteristiky, rasovej, národnej alebo konfesionálnej. Nič také ani s Gázou a už vôbec nie so západným brehom sa neodohráva. Proste žiadna genocída sa tam nepachá. Naopak, obyvateľstvo rastie a rastie v dôsledku proste tých, povedal by som, že tých takých hodnotových preferencií obyvateľstva. Hej, že nepresadzujú sa tam modernejšie trendy. Predpokladám, že všetky nejaké známe metódy regulácie tej pôrodnosti sa tam neaplikujú, a zrejme v obidvoch častiach, najmä v tej Gáze, no potom to obyvateľstvo sa zväčšuje. Myslím si, že to nahráva práve tej radikálnejšej časti, pretože objektívne je povedať, že vývojový potenciál tam je veľmi nízky a teroristické hnutie, ktoré je izolované, ktoré je uznané väčšinou demokratických štátov, uznané ako hnutie teroristické, a v podstate, tak ako ste povedali, že tam taká nejaká ekonomika v takom tradičnom chápaní neexistuje. No Gaza je, áno, je tam nejaký drobný biznis a vďaka Izraelu samozrejme dostávajú elektrínu, časť, teda nie celú, samozrejme pitnú vodu, a ekonomicky to udržujú donory. A to je Katar, niečo posielajú arabské krajiny a potom Európska únia, niečo OSN, myslím si, že aj Spojené štáty niečo poskytujú. No proste toto územie sa naozaj nerozvíja tak, ako by mal sa rozvíjať každý normálny štát, ale v dôsledku aj vlastného, by som povedal, prístupu. No a teraz prezident Deter ako vôbec toho štátu palestínskeho, ktorý, tak by som povedal, že oficiálne má vzniknúť podľa teda rezolúcie OSN palestínsky arabský štát. Arabské štáty v podstate popreli túto rezolúciu tým, že zaútočili na Izrael. Však to bolo rozhodnutie OSN. Izrael vznikol na základe rezolúcie OSN a Izrael sám, teda Židia, to akceptovali. Hej? Akceptovali proste nespochybniteľným spôsobom. To je ten štát. Ale arabské štáty to neakceptovali, nechceli mať ten arabský štát. To robili všetko preto, aby nevznikol. A najmä, keď okupovali tieto územie dva štáty, neurobili nič. Organizácia oslobodenia Palestíny, tzv., ktorá vznikla v roku 1964. Ale od koho oslobodzovala Palestínu? Teda od Jordánska alebo od Egypta? Nie, chceli oslobodiť od Židov. Chceli zničiť Izrael. No, čiže ja si myslím, že realita je taká, že tento štát napriek úsiliu medzinárodného spoločenstva, všetci to ako deklarujú, Európska únia, Spojené štáty, OSN, proste väčšina krajín, Čína a tak ďalej. No, Irán, lebo Irán chce proste zničiť Izrael. Ale aj arabské krajiny, všetci sa prihovárajú za vytvorenie palestínskeho arabského štátu, ale
myslím si, že aj z ich strany nič nenasvedčuje, že by boli schopní nejakým spôsobom proste to palestínske vedenie k tomu reálne viesť. Pretože Hamas je absolútne mimo toho. Keď hovoríme o palestínskom štáte, Hamas je mimo toho celého konceptu. Hamas nechce palestínsky štát. On chce proste vytvorenie kalifátu, celoarabského kalifátu aj na území Palestíny. Je to odnož moslimského bratstva. Teraz iba, ako povedal by som, že hodnotiaci úsudok. Hej. To znamená, že realita je taká, že už takmer 80 rokov proste všetci deklarujú nevyhnutnosť vytvorenia palestínskeho štátu. Nevznikol zatiaľ a nie je dôvod si myslieť, že v najbližších ďalších 5, 10, 50 rokov, kým sa nezmení proste to nastavenie samotnej tej palestínskej spoločnosti a tých krajín, ktoré Palestínu podporujú, že ten štát vznikne. No ja sa pýtam, ale nie je lepšie sa od toho, však tento koncept reálne v teréne, hej, spôsobuje neuveriteľné utrpenie najmä tým samotným Palestíncom. Ani Izrael teda nie je v ľahkej pozícii, tak stále odoláva proste, však to, čo sa teraz odohráva, v menšom sa odohrávalo veľakrát. Tak či nie je lepšie napríklad také riešenie, to nech sú arabské štáty. Pretože proste berú ako dogmu tú rezolúciu o vzniku dvoch štátov. Berú to ako dogmu, ktorá proste sa nemôže porušiť. Ale to boli jedné podmienky a teraz sú iné podmienky a už nejaké skúsenosti sú. Tak či by nebolo lepšie, keby arabské štáty vytvorili nejaký typ, neviem, teraz ja iba poviem, že nejaký kondominium, hej, že ja neviem, Egypt by zobral pod svoju kuratelu v odzovkách tú Gazu a postupne by tam zaistil normálny život. To znamená, že žiaden Hamas, žiadne zbranie, žiadna vojna s Izraelom, tak aj ľudia postupne by sa vracali k normálnemu životu. Mimochodom, Gaza to je neveriteľné, ja som to samozrejme tam nebol, ale teda to, čo som čítal, že toto nie je púšť. Gaza nie je púšť. Gaza je ako rajská záhrada. Gaza sa spomína dokonca v Biblii. Hej, že Gaza proste to je niečo, čo by sa dalo premeniť. No, hovorí sa o tom, že keď židovské osadnice odišli v roku 2006-2007 z Gazy, tak ponechali tam všetko. Ponechali tam plantáže, kvety, ovoci, zeleninu tam pestovali na týchto plantážach, všetko tam ponechali a to všetko bolo zničené. Hej, nič z toho nevzniklo. Hamas to úplne, zničili to, rozbili to. No a Jordánsko by zobralo oveľa vyvinutejší proste ten západný breh. A tam by tí ľudia, mimochodom pôvodná teda Palestína bola väčšia, hej, to nebolo iba tento malý kus územia, taký slíž, ale zároveň aj značná časť dnešného územia Jordánska. To tiež bola Palestína, to bola britská Palestína. Jordánsko bolo v podstate britskou Palestínou. Niektorí hovoria, teda najmä tí, ktorí sú na strane Izraela, však už de facto jedna krajina, jeden štát vznikol, to je Jordánsko, ktoré je teda palestínsky štát a mimochodom polovica územia sú palestínskeho pôvodu. Ale teraz zbytočne o tom hovoriť, tá rezolúcia sa dotýka iba tohto slíža. Tak keby Jordánsko zobralo pod vlastný patronát, pod vlastnú kuratelu, by zobralo toto územie, ja si myslím, že by to mohlo byť aj výhodné pre obidve tieto časti, hej, arabského sveta, však všetci sa považujú za súčasť jednotného arabského národa. A Palestína by bola 19. štátom. No iba ale ako dôvod na to, aby proste znovu ďalej pokračovali všetky tie neuveriteľné veci, v podstate tá brutálna forma interakcie s Izraelom, vyprovokovania, potom Izrael samozrejme tvrdo odpoveda, že tí ľudia nemajú naozaj dobré podmienky na život, to treba uznať. Ale prečo? Pretože tak sa rozhodujú ich politickí lídri. Hamas prakticky každý deň bezprostredne informuje o civilných obetiach odvetnej operácie Izraela. V akej miere sú tam zahrnuté aj samotné obete z radov Hamasu a dá sa týmto číslám veriť? Z toho, čo teda mám nejak naštudované, načítané alebo odpočuté, alebo odpozerané z nejakých elektronických platform, vrátane televíznych kanálov, že skúsenosti sú zatiaľ také, že to, čo oznamujú zástupcovia Hamasu, najmä teda to ministerstvo zdravotníctva Hamasu, že ich počty
oni po teda skončení toho konfliktu a lebo aj Izrael samozrejme tiež zaznamenáva, aj nielen vlastné, ale aj obete, povedzme, na tej opačnej strane, tak to vychádza tak, že zhruba o 30% sú nadhodnotené, o 30%. Čiže nie je to tak, že absolútne house numera, hoci v konkrétnych situáciách to môže byť aj house numera, ako napríklad s tým údajným bombardovaním tej nemocnice, kde sa ukázalo, že vôbec to nebolo bombardovanie izraelské, ale padla ich vlastná raketa a zabila tam ako maximálne možno 20 ľudí. No, boli aj iné čísla, ale oni sami tvrdili, že najprv 500 ľudí tam zahynulo a potom 1000. No, potom ráno sa zistilo, že to bolo parkovisko a nemohlo tam ani fyzicky toľko ľudí zahynúť. Čiže house numero občas používajú, ale celkovo to, čo oni prezentujú, tak to sú proste zamerne nadhodnotené, ale nie až tak, že ja neviem, že by to bolo násobne alebo radovo, nie. To znamená, že tak to, čo oni teraz hovoria o tých 10-11 tisícoch, tak to môže byť takých od 6,5 do 8, povedzme, reálne. No ale teraz oni tvrdia, oni nerozlišujú vôbec. Oni proste hovoria, že toľko zabitých a samozrejme potom ich propagandistická mašinéria to takým spôsobom podáva, že tam zahynulo tých, ja neviem, teraz hovoria, že na 11 000 akoby, a všetko civilisti, hej, civilisti a deti. No ale skutočne samozrejme nie je taká a to potom Izrael veľmi, keďže teda má zmapované, Izrael, myslím si, že vzhľadom na svoju agentúru v Gáze, vzhľadom na elektronickú rozviedku a tak ďalej, Izrael má prehľad všetkých bojovníkov Hamasu. Všetkých bojovníkov Hamasu, proste uniformovaní bojovníci, draftovaní ľudia a tak ďalej, o všetkých má prehľad. Čiže postupne po istom čase vyhodnocuje reálne obete a ukazuje sa, že hoci teda priaznivci Hamasu a aj samotný Hamas uvádza nejaké číslo, ako keby to boli civilné obete, tak sa rýchlo ukazuje, že väčšinu tých obetí tvoria bojovníci Hamasu. Väčšinu. A potom medzi to, je to menšina, ale samozrejme to sú veľké počty, tak tam potom, áno, že vzhľadom na to, že ako obyvateľstvo Gazy je naozaj veľmi mladé, tak ja neviem, či je to naozaj tak, ale môže to byť tak, že do 50% to sú deti a mladiství, to znamená obyvateľstvo pod 18 rokov, tak tam sa potom ukazuje, že naozaj je asi približne podobné zastúpenie aj deti a mladistvých, lenže kategórie od 16 do 18 rokov, tam teda Izrael má informácie, že značná časť týchto ľudí sú bojovníci Hamasu. Oni v podstate umožňujú týmto mladistvým od 16 rokov už používať zbrane. To znamená, táto časť, proste značná časť aj toho, čo teda oni sami uvádzajú ako deti a mladiství, sú v podstate kombatanti, ktorí so zbraňou v ruke bojujú proti Izraelu. Je to samozrejme ako strata každého života, najmä medzi civilistami, je tragédia. Hej, ja si myslím, že je tragédia, aj keď sa strácajú životy tých bojujúcich vojakov, ale zas nedá sa neprihľadať na to, že Izrael sa braní a teda Hamas proste a šetrí civilistov a Hamas zabíja civilistov. Takže ja si myslím, že tá odveta, pokiaľ ide o odvetu voči tej agresii zo strany Hamasu, je celkom na mieste a je spravodlivá. Ale samozrejme, že tragédia je strata väčšieho počtu civilistov a medzi nimi aj deti a mladistvých, ale znovu to zopakujem, vo vojnách zodpovednosť za všetky obete, všetky 100% obeti je na tom, kto túto vojnu vyvolal a vyprovokoval. To znamená, aj za obete na strane Palestíny zodpovednosť nesie Hamas. Posledná otázka. Aká bola odpoveď medzinárodného spoločenstva na tento teroristický akt? Tuto vidím ako dve také línie. Jedna línia priamo reakcie tých štátov. Ja si myslím, že v podstate oproti minulým podobným situáciám Západ prejavuje väčšie pochopenie teraz vzhľadom na brutalitu toho, čo teda Hamas dokázal, väčšie pochopenie pre právo Izraela na obranu. A zatiaľ aj popri tom, že zaznievajú sem tam z rôznych častí západného sveta aj také výhrady, že Izrael bombarduje príliš, teda respektíve uskutočňuje svoje aktivity príliš prísnym spôsobom, že sú väčšie počty obetí, hoci ešte stále nedá sa vyhodnotiť, čo teda je príčinou tých obetí. Stále ešte vojna sa neskončila, no ak teda naozaj Hamas, to je
absolútne ako dokázané, že používať civilistov ako živé štíty, no tak potom to treba zohľadňovať a nie teda kritizovať iba Izrael, ale proste faktom je, že tie obete sú veľké. Ale odhodlanie Západu stať na strane Izraela podľa mňa zatiaľ nebolo nejak znížené, zmenšené alebo ohrozené. Izrael je na to veľmi citlivý, hoci samotní izraelskí experti a Izraelčania hovoria, že pre nás je kľúčová podpora Spojených štátov. Že to je taký spojenec, názory ktorého my proste nemôžeme ignorovať a snažíme sa Američanom vysvetliť, že jedinou proste možnou cestou je na zaistenie potom dlhodobejšieho mieru je eradikácia, proste likvidácia Hamasu. Čiže táto podpora myslím si, že je dosť silná. V Európskej únii pri niektorých hlasovaniach v OSN, v tých, kde teda sa to týkalo blízkovýchodného konfliktu, tak tá Európska únia bola viac menej rozdelená, menej štátov hlasovalo za de facto protiizraelskú rezolúciu, veľmi malá skupina za Izrael a potom tá väčšia časť sa zdržala. Ale bola prijatá. Teraz hovorím o hlasovaní na valnom zhromaždení. Hej, to uznesenie nemajú nejakú silu. Je to samozrejme dôležitý medzinárodný dokument, cez ktorý sa dá argumentovať, vysvetľovať. Je to podstatná vec, nie je to bezvýznamná vec, ale teda tie štáty, povedal by som, z rôznych dôvodov nedodržujú a neexistuje mechanizmus, ktorý by nútil nejak dodržať. Proste to je skôr vyjadrenie názoru jednotlivých skupín štátov. No tak nedávno bola prijatá taká rezolúcia, ktorá, to každý rok sa príjma takáto rezolúcia, každý rok, je to o tých izraelských osadách na teda území západného brehu a tam celá Európska únia s výnimkou, dúfam, že sa nepomýlim, Českej republiky, Maďarska, asi Českej republiky a Maďarska, ostatné krajiny asi všetky krajiny hlasovali proti Izraelu a za Izrael hlasovali Spojené štáty a potom menší počet takých krajín ako Maršallové ostrovy, Nauru a niekde tam v oceáne. No proste túto Európska únia ako prijavila jednoznačný postoj a ten tiež bol. To je pokračovanie proste. Európska únia považuje tých osadníkov a vôbec celú tú kauzu, hej, že tých osad, že sú ilegálne a že Izrael tým porušuje proste práva alebo princípy a tak ďalej. No. To je minimálne diskutabilná vec. Ako na prvý pohľad naozaj znamená to tak, ako keby Izrael zaberal územie. Ale Izrael vôbec nezabera územie. Izrael umožňuje svojim občanom žiť na území iného štátu. A potom samozrejme aby zaistil im nejakú bezpečnosť, tak administratívne spravuje tieto územie. Pritom pôda, ktorá je používaná týmito osadníkmi, je ako odkúpená. To je vlastníctvo tých ľudí. Že nie je to taká jednoznačná vec, že je to, a navyše ešte treba povedať otvorene, že áno, je to problém a oni sú väčšinou radikálni a vyvolávajú aj zrážky s miestnym palestínskym obyvateľstvom. No nepočul som o tom, že by niekto tam, aspoň v poslednom období, že by v dôsledku týchto zrážok boli nejaké obete na strane Palestínčanov, zatiaľ čo teda v prípade palestínskych útokov teroristických aj na týchto ľudí, tak ako bohužiaľ ako židovské obete sú bežné. Hej, opačne nie. Nepočul som o tom, že by osadníci, napriek tomu, že provokujú, vyvolávajú konflikty, nevyvolávajú sympatie sami ku sebe, ale nepočul som o tom, že by zabíjali tých Arabov. Teraz kauzu toho doktora Goldsteina z nejakého 90. rokov, čo bolo, myslím si, že ako mimo akéhokoľvek zdravého nejakého racionálneho posudzovania tam zahynulo, myslím si, že tak do 40 Palestínčanov Arabov. A to bol taký fanatik z hnutia toho Meira Kahaného, ale podľa mňa to bolo taká deviácia. No, a to znamená, že reakcie štátov na tento konflikt, čo sa týka samotného konfliktu, tak myslím si, že ten Západ stojí viac menej pevne na strane Izraela. Zaznievajú hlasy, že Izrael by mal používať také metódy, ktoré by boli najmenej bolestivé pre civilné obyvateľstvo, čo Izrael robí a nepotrebuje, objektívne povedané, aby mu niekto radil. Ja si myslím, že protokoly izraelskej armády voči civilistom sú také šetrné, že nejaká iná armáda sa nemôže tým pochváliť. No ale potom sú reakcie medzinárodných organizácií, teda, ktoré pôsobia na celom svete, ale sú známe svojim protiizraelským postojom, musím to tak povedať. A to je samozrejme Amnesty International, to je Human Rights Watch a potom niekoľko takých tiež, povedal by som, že takých odvetvových organizácií,
ktoré sledujú stav ľudských práv v médiách, ja neviem, v humanitárnej oblasti a tak ďalej. A z rôznych dôvodov, nechcem teraz zachádzať do podrobností, že tiež zaujímajú skôr tú palestínsku pozíciu. Proste treba to takto povedať, že proste politika Izraela v ich očiach je nespravodlivá, ale to, akým spôsobom argumentujú, myslím si, že svedčí. Dokonca by som v prípade niektorých jednotlivých predstaviteľov týchto organizácií hovoril priamo o antisemitizme, pretože to je jeden z tých príznakov antisemitizmu vo vzťahu k Izraelu. Nie teda každá kritika izraelskej politiky je antisemitizmom, ale existuje taký test 3D. My sme mimochodom v našom projekte o antisemitizme s našimi partnermi z Tom Lantoš inštitútu rozoberali. A to je 3D, to je delegitimizácia, demonizácia a dvojitý štandard. No tak ten dvojitý štandard sa uplatňuje, dvojitý meter sa uplatňuje voči Izraelu všetkými týmito organizáciami. A toto je všetkými jednotlivými zastupcami všetkých týchto organizácií. A to je, myslím si, že antisemitizmus. No a potom, teda, to je osobitné. Štáty, medzinárodné organizácie, aj teda tá globálna medzištátna organizácia, a potom organizácie, ktoré sa zaoberajú nejakou konkrétnou agendou a sledujú situáciu. A potom ale reakcia, povedal by som, že propalestinské ulice, a nielen v arabských krajinách, a nielen v moslimských krajinách, ale v Európe a v Spojených štátoch. A to, myslím si, je niečo, čo ešte nikdy v takejto podobe nebolo zaznamenané a nie, že by sa zmenili nejaké ústredné hesla. Oni v podstate boli už aj predtým, len teraz sú viditeľnejšie. Že napríklad From the river to the sea, Palestine will be free. No to znamená, že likvidácia Izraela. Hej, to je jedno z tých najčastejšie používaných hesiel. Hej, to znamená, že Palestínu treba oslobodiť od Židov. Potom samozrejme Izrael je štát apartheidu, no absolútny nezmysel. A Izrael pácha genocidu. Ale to sa teraz vylieva na ulice hlavných miest európskych krajín ako povedal by som, že hlavné posolstvo na obrovských manifestáciách. 100-150 tisíc ľudí v Londýne, v Paríži, v Nemecku. Tieto posolstva predtým sa objavovali na menej početných, naozaj netakých masívnych manifestáciách. Ale čo je, myslím si, že veľmi také varujúce a znepokojujúce, že k týmto posolstvom sa pridala dehumanizácia Židov ako takých, spochybňovania holokaustu, alebo dokonca volanie po novom holokaustu. No a preto v týchto krajinách, jednak je to nová situácia, keď máte 150 tisíc ľudí na ulici, tak aj pri hlasaní takýchto hesiel polície ťažko môže zasiahnuť. Ale napríklad Nemecko sa k tomu postavilo najtvrdšie, zatiaľ vo verbálnej rovine. Sice už zo pár ľudí aj sú vyšetrovaní a teda Olaf Scholz povedal, že mali by sme tých cudzincov, ktorí prišli k nám do krajiny, nemajú ešte občanstvo a hlasajú takéto, no v Nemecku proste popierať holokaust je v podstate trestný čin, že my týchto ľudí budeme ako vysidlovať späť. Tak toto je taký ako nový motív. To isté v Spojených štátoch, spochybňovanie, povedzme, tej proste americkej tolerantnosti a plurality. Videl som manifestácie, na ktorých účastníci vylezali na tie stĺpy, kde boli umiestnené vlajky, miestne vlajky, napríklad štátna vlajka Spojených štátov, alebo vlajky príslušných miest, alebo štátov, že ich normálne strhavali, teda Palestínci, ktorí žijú v Spojených štátov, likvidovali, v podstate demolovali štátne symboly a umiestňovali tam vlastnú vlajku. To je niečo ako nepredstaviteľné. Naznačuje to nejaké posuny v tej spoločnosti a ja si myslím, že ak teda štátne orgány nezasiahnu, tak jednoducho bude porušený ten princíp dodržovania právnych noriem. Čiže právny štát tým pádom sa stáva akoby iba prázdnou frázou. Zatiaľ je to vo verbálnej rovine, ale boli už prípady útokov na osoby židovského pôvodu, alebo proste tých, ktorých oni identifikovali, buď ako Židov, alebo tých, ktorí podporujú Izrael. Dokonca už boli aj úmrtia, ako v Los Angelese zahynul jeden človek, ktorého účastník propalestinskej akcie udrel megafónom po hlave, no, bol na mieste mŕtvy. Takže toto je niečo, čo nebolo predtým a vychádzajú veľmi zaujímavé príspevky na túto tému, ktoré spájajú do jednej takej nejakej akoby dejovej línie rôzne prúdy, ktoré aj v minulosti sa správali voči, povedzme, tomuto blízkovýchodnému konfliktu, kriticky najmä k Izraelu, ale teraz sa oni spojili. Sa zúčastňujú na rôznych manifestáciách a
človek by naozaj sa prekvapil, že ktoré síly sa spájajú. Tak spájajú sa islamskí fundamentalisti, fakt akože najtvrdší zastancovia islamského štátu dokonca, ktorí sa zúčastňujú na týchto manifestáciách a používajú tam vlajky ISISu. A spolu so zastancami, ako oni sami seba definujú progresívnych názorov, to znamená, v našom kontexte povedzme ľavo-liberálni myslitelia alebo ľudia, ktorí sa pridržovajú takýchto myšlienok. Časť dokonca komunity ako queer community, zástupcovia feministického trendu vrátane Judith Butlerovej napríklad, tá teda sa dopúšťa neuveriteľných výrokov, plus teda proste lobby tých arabských štátov. No a v pozadí sú aj také štáty ako Irán, napríklad Rusko, v samotnom Rusku tiež v poslednom časte rastie antisemitizmus. Tak v Amerike je to akademické prostredie, ako neuveriteľná vec, že značná časť, povedal by som, že osadenstvo tých popredných amerických univerzít z tej Ivy League sa pridala na stranu Palestíny. Hlasali tam neuveriteľné hesla, nielen protiizraelské, priamo antisemické a protiamerické. A potom, keď sa zistilo, že ich mená budú zverejnené, najmä tých aktivistov, a že teda potom tie firmy, v ktorých by oni chceli sa uplatniť po skončení, Yaleskej univerzity, alebo Harvardskej, Princetonskej, Pensylvánskej, že sa začali od toho dištancovať akoby. No ale takým nechceným dopadom celej tej takejto kauzy je, že značná časť donorov týchto univerzít, ľudí, ktorí vyštudovali tieto univerzity a podporujú tieto univerzity finančne, a to sú tisíce ľudí, a nielen židovského pôvodu, hoci aj takých je tam veľa, odmietajú teraz podporovať tieto univerzity práve preto, že na ich podujatiach, v podstate na akoby tej pôde týchto univerzít sa presadzujú protiamerické názory, antisemické, protižidovské, protidemokratické. Vidíme toto k tomu, o čom sme hovorili na začiatku, že ten konflikt má taký širší dopad, a dokonca globálny dopad aj na to, na situáciu v akademickom prostredí Spojených štátov. Môžu samozrejme hlásať tieto názory, ale asi budú mať problém s doštudovaním napríklad. Hej? Pretože ako to donorstvo tých donorov, ono súvisí nielen s všeobecnou podporou tým ako vysokým školám, ale s podporou konkrétnych programov, konkrétnych kurzov. Takže je úplne možné, že niekto proste z týchto študentov, a nemusia to byť iba, čo ja viem, proste študenti arabského pôvodu, palestínskeho alebo moslimského, nie? Normálne študenti, ktorí stoja na týchto pozíciách, že oni študujú v podstate za v odzovkách židovské peniaze, študujú nejaký kurz povedzme o feminizme. Hej? No tak je to proste protiklad, ktorý nejakým spôsobom asi napokon bude takto vyriešený. Vážení poslucháči, v prvom dieli podcastu Ivo hovoril Grigori Mesežníkov o konflikte Izraela a Hamasu v regionálnom a globálnom kontexte. Projekt, ktorého súčasťou sú podcasty Ivo, podporila nadácia SPP. Tešíme sa na ďalšie rozhovory, ktoré chystáme pre vás v ďalšom roku. Moje meno je Jan Bartoš a bolo mi potešením sprevádzať vás v tomto prvom dieli podcastu Ivo.